Vážené kolegyne, kolegovia, dovolím sa srdečne privítať na dnešnom výnimočnom podujatí, ktoré nám pripravili kolegyne z kabinetu rukopisov starých a vzácnych tlačí. Pani doktorka Mesarošová, vedúca kabinetu, pani Sibilová, zástupkyňa vedúcej a pani Vrtochová, členka kolektívu pracovného. Ja som sa chvíľku zdržala, pretože som si dovolila pozvať aj vzácneho hostia, pana docenta Galamboša, ktorý je autorom umeleckých faksimile rukopisov Bašagičovej zbierky, ktorej výstava vlastne popri tejto prednáške už je prezentovaná na Barokovom nádvorí do konca januára. A naozaj pán docent Galamboš je majstrom svojho remesla a jeho faksimile nie sú len také obyčajné napodobeniny, verné originálov, ale sú to naozaj plnohodnotné umelecké diela, ktoré keď vidia v zahraničí, ako sa mali šťastie vidieť na pôde Iránskej národnej knižnice s pani Mesarošovou, reakcie kolegov z Národnej iránskej knižnice, ako vysoko si cenili kvalitu tých perských rukopisov s napodobením faksimile, tak je to dôkazom z praxe, že napriek tomu, že nehovorí aktívne, pokiaľ viem, týmito orientálnymi jazykmi, tak dokáže to písané písmo a ilustrácie napodobniť absolútne verne. V strede Európy leží Slovensko, krajina známa vlastnými kultúrnymi tradíciami a záujmom o kultúru iných kontinentov, iných národov. Hlavné mesto Slovenska, Bratislava, je dnes centrom politického a hospodárskeho života. Od svojho vzniku bolo viacjazyčným mestom, povestným tolerantnou koexistenciou rôznych národov a kultúr. V Bratislave, často nazvanej aj mestom škôl, študujú tisíce domácich a zahraničných študentov. Ku kultúrnemu profilu mesta neodmysliteľne patria divadlá, múzeá a galérie. Už takmer 90 rokov patrí k najdôležitejším stánkom kultúry v meste Univerzitná knižnica, najstaršia vedecká knižnica na Slovensku. Niektoré jej fondy sa budujú od 15. storočia. Dnes má vyše 2,5 milióna knižničných jednotiek a je najnavštevovanejšou knižnicou krajiny. Nachádza sa v 3 historických objektoch, kde okrem klasických knižničných činností sa aplikujú aj najmodernejšie elektronické technológie pri spracovaní dokumentov, digitalizácii najvzácnejších fondov a pri službách užívateľom. Najvzácnejšie dokumenty knižnice sa uchovávajú v kabinete rukopisov starých a vzácnych tlačí. Okrem rukopisov a tlačí európskeho pôvodu sa tu nachádza početne síce nie veľký, ale vzácny fond arabských, perských a tureckých rukopisov a tlačí. Univerzitná knižnica tento fond získala kúpou v roku 1924 v Sarajeve v Bosne. Bosna patrila od 15. storočia k európskym centrám islamskej kultúry. Súbor islamských rukopisov a tlačí pôvodne tvoril fond rodinnej knižnice, ktorú budoval jeden z posledných po arabsky píšucich bosnianskych básnikov Ibrahim Bašagič v druhej polovici 19. storočia. Vo zveľaďovaní knižnice pokračoval jeho syn Safvet Bek Bašagič. Vyštudoval orientalistiku, bol uznávaným literátom, prekladateľom, riaditeľom Národného múzea a niekoľko volebných období zastával funkciu podpredsedu a predsedu bosnianskeho parlamentu. Pod vplyvom zmeny politickej situácie v Bosne sa rozhodol predať svoju rodinnú knižnicu, aby ju dostal do bezpečia. Bašagičova knižnica obsahuje takmer 600 titulov rukopisov a 500 titulov tlačí. Význam tejto malej historickej islamskej knižnice spočíva v tom, že vznikla v európskom prostredí. Odzrkadľuje obraz juhoslovansko-moslimskej kultúry niekoľkých storočí. Obsahuje vedecké práce a krásnu literatúru v arabskom, perskom a tureckom jazyku, ale aj bosnianske texty napísané arabským písmom. Najstarším rukopisom fondu je etické dielo Al-Isbahányho
prepísané 591 hidžry, teda v rokoch 1194 až 95. K najvzácnejším ciméliám patrí rukopis prác druhého učiteľa Al-Farábího Kitáb fil Mantik. Náš zväzok obsahuje 12 štúdií, z ktorých 8 sa inde nezachovalo. Väčšina štúdií sa zaoberá logikou, ostatné sa venujú kategóriám analytiky, topiky, rétoriky a poézie. Rukopis pochádza z 1116 hidžry, z rokov 1704 až 1705. Kódex zo 16. storočia obsahuje 47 diel poézie a mystických esejí básnikov Abdurrahmána Džamího, Džaláluddína Rumího, Azíza an Nasafího, Riázy Samarkandího, vybrané kapitoly Sádiho Gulistánu a Bustánu. Tento kódex obsahuje aj 372 rubájí Omara Chajjáma. Je to najväčší počet štvorverší zachovaných v jednom rukopise. K najkrajším rukopisom zbierky patrí modlitebná knižka Al-Džuzulího Dalál al-Hajrát. Z tureckých kódexov je najstaršia Alexandrova kniha Destány Iskendernáme od Ahmediho v odpise z roku 1486. Je to epos o živote a dobrodružstvách Alexandra Veľkého, ale básnik v ňom prezentuje aj svoje encyklopedické vedomosti a reflektuje aj na historické udalosti svojej doby. Z perských rukopisov je najstarší sprievodca služobníkov od začiatku do konca, od významného mystika Nadžmundína Rázího. Rukopis sa zachoval v odpise tureckého básnika Hásimího z roku 1487. Diplom majstra kaligrafického umenia Hasana al-Wafájího pre svojho žiaka Muhamada. Unikátom je Muradnáme od Derviš paša el-Mostarího. Je to preklad Suhannáme od perského básnika Binájího, ktorý autor doplnil a venoval sultánovi Muradovi III. K unikátom sa radí aj Bulbulistán od Fauzí Mostarího. Zbierky básní prepísané v 19. storočí obsahujú okrem arabských a tureckých aj srbochorvátske básne napísané arabskými literami. Encyklopedická práca Marifetnáme patrí k najbohatšie ilustrovaným dielam Bašagičovej knižnice. Z tlačí je najstaršia kniha Kátiba Čelebího Tuhfet ul Kibár fi Esfár il Bihár, Dar veľkých o námorných ťaženiach. Vyšla ako v poradí druhá tlačená kniha v Istanbule v roku 1729. Litografická tlač Firdausího Kitáby Šahnámech vyšla v polovici 19. storočia v Bombeji a je skvostne ilustrovaná. UNESCO ocenilo jedinečnosť súboru islamských rukopisov Bašagičovej knižnice a roku 2000 ho zaradilo do registra Memory of the World. Univerzitná knižnica v Bratislave starostlivo ochraňuje, spracováva a prezentuje tento malý,
ale svojím osudom a skladbou zaujímavý fond. Skôr ako dám slovo našim kolegyňam, ktoré pri príležitosti z toho výročia Bašagičovej zbierky v historických fondoch Univerzitnej knižnice v Bratislave pripravili prezentáciu jednak k osobnosti pána Bašagiča, jednak k tej trase, ako sa dostali tieto vzácne exempláre do našich zbierok a niektoré výnimočné exempláre, ktoré máme v tejto zbierke. Tak by som si dovolila spomenúť mimoriadny úspech, ktorý sme mali šťastie zaznamenať počas zahraničnej prezentácie Bašagičovej zbierky v Bosne a Hercegovine v Sarajeve, odkiaľ vlastne Bašagič pôvodom pochádzal, alebo kde aktívne pôsobil počas svojho profesijného života. A vďaka veľvyslanectvu Slovenskej republiky v Bosne a Hercegovine, ktorí zorganizovali v spolupráci s múzeom mesto Sarajevo v historickej časti Bašča Širia, v orientálnej časti vlastne mesta Sarajevo, v nádherných priestoroch tejto muzeálnej expozície, ktorú malo mesto Sarajevo práve v tejto orientálnej štvrti, tak sme tam mali vystavené verejné napodobeniny Bašagičovej zbierky. Myslím, že takmer 40, ak dobre počítam. Takže pani doktorka Mesarošová nainštalovala vo vysokej profesionálnej úrovni a kolegyne pomáhali pri popiskách a vývoze tej výstavy. A na základe aktivít nielen veľvyslanectva Slovenskej republiky v Bosne a Hercegovine, aj na základe aktivít také kultúrnej inštitúcie, ktorá sa venuje odkazu vlastne tohto významného bosniackého intelektuála, pána Bašagiča, tak bola uzatvorená dohoda s ministerskou školstva aj kultúry, že vlastne 20 000 študentov vyšších ročníkov základných škôl a stredných škôl vlastne povinne navštívili túto výstavu počas toho aktívneho vystavovania faksimila. Takže je to obrovský, naozaj aj teda počas otvorenia, na ktorom sa zúčastnilo veľa významných osobností. Medzi nimi osobne prišiel federálny premiér Bosny a Hercegoviny, čiže nie len zástupcovia kantónu, ale aj na federálnej úrovni. A mali tam mnohé osobnosti svoje príhovory a vôbec médiá veľmi intenzívne publikovali o tejto výstave. Tak myslím, že sme s odsťou vlastne v zahraničí pripomenuli vlastne v mieste, odkiaľ Bašagič pochádzal, význam tejto zbierky a naozaj všetci vysoko hodnotia a cenia, že sa o toto vzácne svetové kultúrne dedičstvo staráme s takou zodpovednosťou a ako hovorí pani doktorka Mesarošová aj s láskou, že vlastne je tá zbierka v dobrých rukách, ale už ten samotný príbeh vám rozpovedia kolegyne, ktorým veľmi pekne ďakujem, že nám pomohli spríjemniť takúto predsviatočnú atmosféru a po skončení prednášok ste srdečne pozvaní na takú neformálnu časť na občerstvenie v cateringovej miestnosti. Tak ďakujem veľmi pekne ešte raz, že ste prišli a odozdávam slovo prvej prednášateľke. Asi máte scenár pripravený podľa poradia. Nech sa páči. Dobrý deň. Zbierku orientálnych rukopisov a tlačí v Univerzitnej knižnici v Bratislave dnes označujeme aj Bašagičová zbierka. Kto ale vlastne bol jej pôvodný majiteľ? Kto bol Safet Bek Bašagič? Keďže ide o jednu z najvýznamnejších a najvšestrannejších osobností Bosny a Hercegoviny 19. a 20. storočia, nie je odpoveď taká jednoznačná. Dnes ho považujeme za zakladateľa orientálnych štúdií v Bosne a Hercegovine, no bol dobre známy aj ako poet, literárny historik a kritik, novinár, prekladateľ, kultúrny aktivista, zakladateľ niekoľkých časopisov a spoločností, ale rovnako aj politik. Dosiahol úspech v každej z menovaných oblastí. Prezývajú ho dokonca aj otcom bosnianskej renesancie alebo
Safetbek Bašagič sa narodil 6. mája 1870 v Nevesine, v dnešnej južnej časti Hercegoviny. V čase jeho narodenia ale toto územie patrilo Osmanskej ríši. Svet, v ktorom vyrastal, bol teda islamský a bol hlboko ovplyvnený islamskou kultúrou. Bol to bosniansky moslim. Bol hlboko spojený s bosnianskými aj osmanskými tradíciami. Jeho rodičia, otec Ibrahim, bol posledným z po turecky píšucich bosnianskych básnikov. Jeho matka bola vnučka slávneho osmanského generála. Mal 4 súrodencov a v roku 1882 sa rodina presťahovala do Sarajeva. Tu začal navštevovať tamojšie gymnázium a začal sa venovať aj písaniu poézie. Na obrázku máme politickú mapu Balkánu v čase narodenia Bašagiča. Čiernou bodkou, neviem, či to dobre vidno, je označené vlastne rodisko Bašagiča. Ako vidíme, celá Bosna a Hercegovina spadala vlastne pod tureckú nadvládu. Ale tie hranice sa v tomto období na Balkáne veľmi dynamicky menili, pomaly každých 10 rokov sa presúvali a svoje si tu vlastne chceli presadiť aj Rusi, Angličania a Francúzi. Po zmaturovaní odišiel v roku 1895 študovať na Viedenskú univerzitu, kde sa zameral na orientálne jazyky a literatúru, a to až do roku 1899. Tu získal v roku 1910 aj doktorát z islamských jazykov. Už z názvu jeho dizertačnej práce Bosniaci a Hercegovci vo svete islamskej literatúry možno cítiť jeho živý záujem o život bosnianských moslimov na Balkáne v období nadvlády Osmanskej ríši. A vlastne predznamenalo to aj jeho budúce celoživotné zameranie. Medzi tým stihol Bašagič vyučovať arabský jazyk na veľkom gymnáziu v Sarajeve. Bol ale aj spoluzakladateľom časopisu Behar. Takisto viedol podporné študentské združenie Gajret, či športový klub El Kamer, zameraný na cyklistiku. Od roku 1907 vydával aj politické noviny s názvom Ogledalo. Stal sa známym ako jedna z vedúcich osobností bosnianskej literatúry. Vo svojej literárnej tvorbe v poézii najmä sa zameriaval na otázky národnej identity, ospevoval krásy bosnianského regiónu a takisto bosnianského dedičstva. Písal pod pseudonymom Mirza Safet a niektoré diela si vydával vlastným nákladom. Na obrázku vidíme titulnú stranu prvého časopisu Čísla Behar. Vlastne dátum je z 1. mája 1900 a na fotografii máme mužský zbor na prvej zábave združenia Gajret. Niekde by tam mal byť aj Bašagič, ale nie som si istá, ktorý z nich to je. Po získaní titulu doktora bol menovaný za profesora na katedre orientálnych jazykov v Záhrebe. Bol tiež historikom, ktorý sa zaoberal bosnianským folklórom, propagoval bosniansku ľudovú poéziu a tradície. Z tých historických esejí spomeňme napríklad Stručný úvod do minulosti Bosny a Hercegoviny či Významní Chorváti, Bosniaci a Hercegovci v Osmanskej ríši. Pracoval na budovaní spojení medzi Bosniakmi, Srbmi a Chorvátmi so zameraním najmä na kultúrnu jednotu, ale takisto vyzýval k vzájomnému rešpektu obyvateľov Bosny a vlastne k rozmanitosti celej Bosny. Z jeho prekladateľskej činnosti možno spomenúť 2 zväzky prekladov Omara Khayyáma do srbochorváčtiny. Aktívny bol aj politicky. Až 2-krát zastával funkciu predsedu Bosnianskeho národného snemu, čo je vlastne obdoba nášho parlamentu, a to až do pádu Rakúsko-Uhorska. Jednou z jeho kľúčových myšlienok bola práve tá jednota bosnianskeho ľudu bez rozdielov na náboženské rozdiely. Krátko po prvej svetovej vojne sa snažil uplatniť v diplomatických službách novovzniknutého kráľovstva Srbov, Chorvátov a Slovincov, ale tuto nebol veľmi úspešný. Od roku 1919 pracoval ako kurátor Zemského múzea v Sarajeve.
A to až do roku 1927, kedy dobrovoľne odišiel kvôli svojmu zhoršujúcemu sa zdravotnému stavu do dôchodku. Čo sa týka ale tej vedeckej činnosti a vlastných záujmov bol vlastne aktívny aj naďalej. Stal sa rešpektovanou osobnosťou ako v Bosne, tak aj v širšej juhoslovanskej scéne. Bol ženatý, mal 5 detí a takisto aj jeho život sa nezaobišiel bez úskalí a pádov, najmä práve vďaka tej politickej neistej situácii na Balkáne sa častokrát stretával so zákazmi vzdelávať sa, pôsobiť na niektorých postoch alebo zastávať niektoré úrady. Safet Bek Bašagič zomrel predčasne 9. apríla 1934, teda už je to tento rok 90 rokov. Zomrel v Sarajeve, v Juhoslávii, dnes je to Bosna a Hercegovina, vo veku 64 rokov. Jeho práca ale znamenala pre Bosnu veľmi veľa a jeho práca ovplyvnila aj budúce generácie. Jeho ostatky ležia na dvore Gazi Husrev Begovej mešity na pravej strane od hlavného vstupu. Ďakujem za pozornosť. Vážení prítomní, ja by som vás teraz rada poinformovala vlastne o tom 100. výročí, ktoré si pripomíname. Práve v týchto dňoch pred 100 rokmi sa prvé knihy Bašagičovej zbierky, alebo vlastne celá Bašagičová zbierka dostala do univerzitnej knižnice. Bolo to v roku 1924. O Bašagičovej knižnici hovoríme ako o unikátnej zbierke islamskej knižnej kultúry v strednej Európe, ktorej rukopisy boli, ako tu už bolo povedané, UNESCO zaradené v roku 1997 do zoznamu Pamäť sveta a v roku 2000 boli vyhlásené v tomto zozname. Unikátnosť tejto zbierky je v tom, že nepochádza z ázijskej alebo africkej islamskej krajiny, ale z Balkánu, z islamskej Bosny, z významnej bosnianskej rodiny, o ktorej nám tu kolegyňa pred chvíľkou referovala. Fond týchto orientálnych tlačí a rukopisov tvorí v univerzitnej knižnici samostatný fond, ktorý uchováva kabinet rukopisov starých a vzácnych tlačí. A tento fond obsahuje presne 598 rukopisov a 496 tlačí, ktorí sú písané v jazyku arabskom, tureckom a perskom. Celú knižnicu vlastne založil ešte otec Bašagičov, Ibrahim, ktorý bol, ako tu už bolo viackrát spomenuté, posledným turecky píšucím bosnianským básnikom. Ten vybudoval asi 1/3 knižnice. Ďalších 30 rokov pokračoval v budovaní knižnice jeho syn, Safet Bek Bašagič, ktorý vlastne knihy väčšinou sám nakupoval a tak sa mu podarilo zozbierať na území bývalej Juhoslávie túto pozoruhodnú zbierku ako rukopisných kníh, tak aj kníh tlačených. Ako už bolo povedané, v mojej prednáške sa budem venovať prednostne nákupu tejto knižnice, ktorá sa od ponuky až po dovoz kníh uskutočnila počas 9 mesiacov v roku 1924. V prednáške budem vychádzať z publikovaného archívneho výskumu pani doktorky Mesárošovej. Súčasťou Bašagičovej zbierky je aj veľmi zaujímavý rukopis, ktorý zohral potom dosť významnú úlohu pri odpredaji a kúpe celej knižnice. Je to rukopis, ktorý môžete vidieť v prezentácii aj s portrétom jeho autora Omara Chajjáma. Sú to jeho slávne štvorveršia. Musím dodať, že samotný Bašagič sa zaujímal o perskú poéziu, prekladal z nej a ako prvý preložil do srbochorváčtiny aj verše Omara Chajjáma a bolo to už v roku 1920. Čo sa týka samotnej kúpy Bašagičovej knižnice,
tak napriek tomu, že máme veľmi málo archívnych dokumentov v samotnej univerzitnej knižnici o tejto transakcii, tak máme šťastie, že sa zachovali archívne dokumenty v českých archívoch, na základe ktorých vieme, že 2. apríla 1924 posiela riaditeľ vtedajšej knižnici Univerzity Komenského Jan Emler list svojej nadriadenej inštitúcii, ktorou bolo Ministerstvo školstva a národnej osvety Československej republiky v Prahe. V tomto liste informuje, že dostal ponuku na kúpu tejto knižnice. Súčasťou listu sú aj zoznamy kníh, ktoré tá ponuka obsahovala. Rukopisy mali tlačený zoznam kníh, ktorý bol vlastne katalógom, ktorý zostavil samotný Bašagič a vyšiel už tlačov v roku 1916. A tlačené knihy mali len rukopisný zoznam. V liste sa píše aj o sume, ktorú Bašagič požaduje, bolo to 50 000 korún československých. A pán riaditeľ Emler žiadal ministerstvo, aby teda túto ponuku preskúmalo, vyjadrilo sa k cene a hlavne, aby odsúhlasilo, že univerzitná knižnica si môže tú knižnicu kúpiť, čím založí orientálne oddelenie v knižnici. Je samozrejme, že o Bašagičovú knižnicu mali záujem aj iní záujemcovia. Boli to tak súkromné osoby, ako aj inštitúcie. Najväčším súkromným záujemcom bol dánsky orientalista a prvý vedúci katedry orientalistiky na Kodaňskej univerzite Arthur Emanuel Christensen, ktorý už ako doktorand písal prácu a prekladal verše už spomínaného Omara Chayyáma. Ten si chcel kúpiť celú Bašagičovú knižnicu len kvôli tomu, aby získal tento jedinečný rukopis. Ďalší inštitucionálny záujem o kúpu Bašagičovej knižnice je badať z vtedajšej verejnej a univerzitnej knižnici v Prahe, ktorá je vlastne predchodkyňou dnešnej Národnej knihovny, a jej vtedajšieho riaditeľa Jaromíra Boreckého, ktorý bol tiež vyštudovaným orientalistom, opäť celý život prekladal štvorveršia Omara Chayyáma a už v roku 1921, nie 1621, ale 1921, kúpil pre knižnicu zaujímavý súbor perských, arabských a tureckých rukopisov z pozostalostí osmanského štátnika a vzdelanca Ahmeda Vefika. Ministerstvo školstva a národnej osvety nákup schválilo ešte v tom istom roku, a to na základe odporúčania už spomínaného riaditeľa Jaromíra Boreckého. V jeho liste, ktorý sa zachoval teda v tom odporúčaní, sa prvýkrát teda vyskytla aj úvaha o tom, že by knižnicu kúpila práve pražská dnešná Národní knihovna, pretože má už vo fonde dokumenty, pomocou ktorých by sa daný fond mohol ďalej študovať a spracovať. V tom prípade by univerzitnej knižnici v Bratislave pripadli len duplikáty. Na záver však schválil alebo súhlasil s nákupom Bašagičovej knižnice pre univerzitnú knižnicu, ak na to použije svoje vlastné zdroje. Pod označením vlastné zdroje myslel na finančný dar Československej cukornej komisie. Bola to vlastne komisia, ktorá vznikla v roku 1920 a hospodárila s cukrom a predajom cukra, a táto komisia darovala univerzitnej knižnice 1 milión československých korún na odborné a vedecké účely. Čiže z týchto peňazí bola nakoniec Bašagičová knižnica aj zakúpená. Mohol sa začať realizovať prevoz knižnice do Bratislavy. Vyšlo to
predbežne na jún roku 1924 a na tento prevoz si vyžiadal riaditeľ Emler od ministerstva súhlas, aby ho mohol zrealizovať orientalista Ján Ripka. Jeho osobe sa ešte budeme dnes venovať. Teraz vám priblížim teda tú cestu, ako sa zo Sarajeva dostali knihy do Bratislavy a čo všetko teda bolo potrebné urobiť. Ján Ripka vycestoval osobne do Sarajeva, kde sa teda stretol s Bašagičom, prezrel všetky knihy podľa zoznamu, skontroloval. Podarilo sa mu dokonca aj zjednať výhodnejšiu cenu a dostal zdarma alebo darom asi 10 kusov tlačí. Veľmi dôležitou úlohou, ktorú musel Ripka v Sarajeve vybaviť, bol súhlas na vývoz, keďže v tej dobe nebolo dovolené vyvážať knihy do cudziny a proste aj celá táto transakcia bola veľmi prísne utajovaná, preto je je k nej dnes aj málo informácií. Ripka zabezpečil dopravu týchto kníh v neoznačených bedniach do Bratislavy, kde prišli už koncom roka 1924 a 5 najvzácnejších kusov doviezol Ján Ripka osobne. Kto bol ten záhadný pán Ján Ripka, ktorému vďačíme za Bašagičovú knižnicu? Bol to uznávaný český orientalista, ktorý patrí k prvým členom Pražského orientálneho ústavu, bol profesorom tureckej a novoperskej literatúry na Karlovej univerzite v Prahe, aj dekanom filozofickej fakulty, aj prvým akademikom Československej akadémie vied. Jeho celosvetovú povesť uznali cez čestné doktoráty univerzity v Paríži, vo Varšave a v Teheráne. Ján Ripka pre Univerzitnú knižnicu v Bratislave pracoval v rokoch 1922 a 1925 ako zamestnanec pridelený na výpomoc. Podarilo sa mu teda, predpokladáme, že on získal ponuku na kúpu Bašagičovej knižnice. Domnievame sa, že mohol sa už predtým osobne poznať s Bašagičom, keďže obaja končili doktorát na Viedenskej univerzite v roku 1910. Mal skúsenosti s nákupom orientálnych knižníc. Bol to práve on, ktorý v roku 1921 nakúpil orientálne knižnice pre Českú národnú knižnicu alebo Pražskú národnú knižnicu. Svoju úlohu v univerzitnej knižnice, jeho úloha teda nekončila len nákupom Bašagičovej knižnice, ale ešte po roku 1925, keď tu teda už nepracoval, bol poverený s katalogizovaním rukopisnej časti knižnice, ale keďže pôsobil v Prahe, všetky rukopisy bolo potrebné dopraviť do Prahy, kde ich pán Ripka katalogizoval. Ján Ripka vydal aj prvú správu o rukopisoch Bašagičovej knižnice. Bolo to v apríli roku 1925 v časopise Prúdy. A tu, ak dobre uvidíte, môžete si všimnúť, že tie utajované okolnosti nákupu tejto knižnice platili ešte aj v roku 1925, keď v Ripkovom článku nebolo uvedené celé meno Bašagiča, ale len Dr. ako doktor B. Vďaka všetkým týmto okolnostiam a napriek minimálnym teda prameňom, ktoré sa nám zachovali spred tých 100 rokov, vieme dneska aspoň takto si teda zrekonštruovať cestu Bašagičovej knižnice zo Sarajeva do Bratislavy a pripomenúť si tých 100 rokov, čo sme jej vlastníkmi. Ďakujem za porozumenie a pozornosť.
O Bašagičovej knižnici teda veľmi často počuť v našej knižnici. Vlastne táto knižnica sa k nám dostala zo Sarajeva, ktoré je mesto veľmi zaujímavé, mesto až 4 náboženstiev, čiže tam koexistovali ľudia vyznávajúci islám, pravoslavní ľudia, kresťania a židovská komunita od 16. storočia. V podstate celkom dobre vychádzali, ale potom prišli také historické udalosti začiatkom 20. storočia, v rámci ktorých tie dobré vzťahy dosť sa narušili. A vlastne sa to odrazilo potom aj na predaji Bašagičovej knižnice. Tuto sme už videli, a prečo je toto? To je nasledujúca strana. Toto videli, ale nie, toto je nasledujúca. No, tak o samotnom Bašagičovi sme počuli, ale on sám zostavil katalóg svojich rukopisov, ktorý sme dostali spolu so zbierkou. Pre Bašagiča bolo veľmi dôležité, aby knižnicu dostal do bezpečia. A opakujem, tam boli také rôzne politické udalosti a Bašagič sám bol prenasledovaný, že mal pocit, že teda tú knižnicu musí dostať preč. Preňho neboli prioritou peniaze. Áno, potreboval ich, predovšetkým kvôli tomu, že pre chorobu musel veľmi často cestovať za lekármi do Viedne, ale išlo mu o to vlastne, že tú knižnicu teda chcel dostať v každom prípade do bezpečia. Tuto máme rozdelené jazykové, aké bolo zloženie, takmer 400 kusov arabských, 114 tureckých a 88 perských rukopisov. Pokiaľ ide o to, že turecké, nie je to presné označenie, len som prevzala terminológiu tých profesorov, ktorí teda spracovali túto zbierku, lebo v tomto období nemôžeme ešte hovoriť o tureckom jazyku, ale o osmanskom jazyku. A o tureckom jazyku môžeme hovoriť až od 1926, keď Kemal Atatürk zreformoval jazyk. Treba ešte dodať, že všetky tieto jazyky boli písané rovnakým arabským písmom. Jediný rozdiel bol, že pravda pri arabských písmenách nie sú vyznačené samohlásky a kto to čítal, musel vedieť, či číta v arabčine, osmančine alebo perštine a podľa toho dosádzať samohlásky. Takže práve preto je to veľmi komplikované čítanie týchto starých textov a spracovanie, lebo je veľmi málo ľudí, ktorí rozumejú týmto starým archaickým textom. Tuto máme vyobrazené to obrovské územie, z ktorého pochádzajú vlastne tie naše rukopisy a tlače. Čo sa Indie týka, samozrejme sú to predovšetkým krajiny, ktorých prevládalo to islamské náboženstvo, ale napríklad pokiaľ ide o Indiu, tak odtiaľ máme predovšetkým tlače, veľmi veľa tlačí. Treba aj to povedať, že teda tie rukopisy taktiež sa dostali do Európy z rôznych krajín Blízkeho východu aj Severnej Afriky.
No a o tejto knihe už sme počuli aj vo filme. To je najstaršia kniha nášho fondu a vôbec najstarší rukopis, ktorý teda je kompletný v forme knihy z 12. storočia. Je to tzv. Adabová literatúra, teda literatúra, ktorá obsahuje isté také výchovné texty, pomocou ktorých teda môžu vychovávať mladých, aby žili podľa tradícií a aby teda boli humánni a dobre sa správali teda. Tuto máme rukopis, ktorý vedci najviac ako si vážia. Sú to spisy Al-Farabiho. Al-Farabi, ako sme už spomínali, toho nazývali druhý učiteľ po Aristotelovi ako najväčší znalec Aristotela a vo svojich prácach teda hodne komentuje Aristotela. Treba dodať k tomu, že Al-Farabi bol jeden mimoriadne všestranný autor. Okrem týchto prác, ktoré tu máme, ako logiku, gramatiku, poéziu a tak ďalej, tak venoval sa teórii štátu, bol aj hudobný skladateľ, veľmi všestranný človek, ale pre európsku kultúru mal veľký význam aj v tom, že v podstate sprostredkovaním jeho textov sa zachovali mnohé antické texty a na prvých univerzitách, ktoré vznikali od 12. storočia vo Francúzsku, používali alebo získali informácie o tej antickej literatúre práve z textov Al-Farabiho, z jeho prostredkovania. No, tu máme takú peknú modlitebnú knižku. Je to knižka, ktorá bola veľmi populárna podľa Bašagiča na Balkáne, ale z odbornej literatúry vieme aj to, že teda aj v Severnej Afrike. Dokonca túto knihu, teda kópiu tejto knihy darovali aj istému africkému prezidentovi. Ako vidíte, knižka je mimoriadne bohato zdobená aj so zlatým a to je typické pre túto orientálnu literatúru, že pokiaľ chceli skutočne excelentné kusy, tak nelutovali to zlato, bohato to použili. Na týchto obrázkoch sú dve najdôležitejšie putnické miesta muslimov, a to je Haram v Medine, kde teda je pochovaný Muhamed, a Kába v Mekke. Tu sú unikáty, ktoré teda nevyzerajú až tak, by som povedala, exkluzívne, ale vzhľadom na to, že teda nikde inde vo svete sa nezachovali, tak predsa sú pre nás dôležité. Tá kniha s oramovanými trojuholníkmi, čo je vlastne koniec knihy, je o tom, prečo treba navštevovať hroby príbuzných. A druhý rukopis obsahuje popisy, ktorý autor, ktorého nepoznáme, teda anonymný, pozbieral v Mekke počas púte a rôzne zázraky a zaujímavé príbehy obsahuje. No, tuto máme diplom kaligrafickej školy, kde profesor Hasan al-Wafai potvrdzuje, že jeho žiak môže prepísané knihy
podpísať na konci vlastným menom. Môžem vám povedať, že v našej zbierke nie je veľa takých rukopisov, kde na konci je napísané, že prepísal to ten a ten. Čiže zrejme potrebovali takýto atest k tomu, aby to mohli urobiť. Ale je to vlastne zaujímavé aj tým, že takisto je to bohato zdobené zlatom a možno, že tam vidíte aj také malé ružičky v texte, zlaté ružičky, tak v podstate v arabských textoch takýmito zlatými ružičkami už od 6. storočia delili text, teda nerobili nové odstavce, aby šetrili papier, ale robili takéto predely. Takisto ako v podstate aj v európskych rukopisoch robili sa rubriky červené, neskôršie aj modré a tak ďalej. Treba dodať, že zdanlivo sú to rôzne typy rukopisov, ktoré tu vidíte, ale vždy je to arabské písmo a rozdiely, ktoré sú dobové. Takže od stredoveku sa postupne menilo typ písma, takže preto vidíme tie rozdiely. Pokiaľ ide o prepisovanie rukopisov, tak to malo obrovskú kultúru v islamskom svete. Bol obrovský počet pisárov, tak obrovský, že keď v 16. storočí tureckému sultánovi darovali tlačiarenský stroj vo Viedni, tak na protest týchto pisárov musel to hodiť do Bosporu, lebo pisári mali obavy, že by prišli o chlieb, keby teda tam niekto začal tlačiť. No, tu máme veľmi zaujímavý kus do 16. storočia. Tento rukopis je autograf, to znamená, že autorom napísaný text a je to arabsko-turecký slovník. Tu máme knihu o Alexandrovi Veľkom. Je zaujímavé, že v islamskom svete ešte aj pri ďalších rukopisoch sa k nemu vrátim, bol mimoriadne populárny Alexander Veľký, hlásili sa k nemu, uznávali ho, dokonca považovali za Allahovho posla, takže veľmi radi ho velebili a propagovali. Pokiaľ ide o tento rukopis, je z 15. storočia skutočne nádherne vybavený. A ide o to, že nie sú to len popisy v tom epose o Alexandrovi Veľkom, ale sú tam aj rôzne encyklopedické vedomosti z doby toho autora, ktorý to napísal 100 rokov skôr, než vznikol tento prepis, teda 1390 roku. A je tam aj popis bitky na Kosovom poli, ktorý sa udial rok predtým, 1389 roku. Samozrejme, v histórii sme sa učili o viacerých bitkách na Kosovom poli. Nás Stredoeurópanov proste zaujíma hlavne druhá bitka, ktorá v podstate znamenala potom prístup Turkov smerom do strednej Európy. Ale toto je prvá bitka. Dokopy ich bolo 6, takže len aby sme boli presný. No tu je najkrajšie vybavená kniha naša. Je to takisto encyklopedické dielo Ibrahima Hakiho, ktorý to napísal o 100 rokov skôr, než niekto takto krásne to prepísal a ilustroval. Toto dielo obsahuje kapitoly náboženského charakteru
a potom kapitoly prírodovedné, by som povedala, o astronómii, geografii a tak ďalej. Dokonca je tam aj kapitola z medicíny, ale tá nie je ilustrovaná. Takže ešte pri tejto príležitosti by som vás upozornila na tú úvodnú stranu, kde vidíte taký útvar, ako keby bránu k vedomostiam obsahu knihy. Tomu sa hovorí unván. Mal trošku podobnú úlohu ako v európskych rukopisoch zdobené iniciály, ale predsa mali takýto krásny tvar, na ktorom si dali záležať. No tak pokiaľ ide o obsah tých rukopisov, tak je medzi nimi veľmi veľa náboženských rukopisov, prípadne rukopisy, ktoré sa používali pri vyučovaní a tak ďalej. Ale najviac krásnej literatúry je medzi perskými rukopismi. A tu hneď vidíme texty perského básnika Nizámiho. Táto mimoriadne hrubá kniha obsahuje 5 eposov. Z nich 3 sú takého ľubostného rázu, ako ľubostná literatúra, a 2 ďalšie sú zas o Alexandrovi Veľkom. Takže skutočne veľmi bol populárny. Tuto vidíme diván od Hafiza Širáziho. Diván bol typ literatúry, kde boli rôzne poučné alebo zaujímavé texty, medzi ktorými teda vkladali básne. Čiže bola tam aj próza, aj básne. No a hneď vedľa už dnes viackrát spomenutý Omar Khayyam. Tak k nemu by som len toľko povedala, že kto by mal záujem, môže čítať v slovenčine. Prvý preklad robil Emil Boleslav Lukáč, potom ďalší preklad robil veľmi skvelý preklad Pavol Horov a naposledy vyšli preklady Lubomíra Feldeka. Všetci títo básnici, opakujem majstrovsky, sa s touto látkou, teda akože by som povedala, zabojovali. Vždy pracovali pomocou nejakých orientalistov, ktorí im nasurovo preložili text. Okrem toho treba Horov mal k dispozícii aj bulharský, aj poľský preklad, takže s pomocou rôznych takýchto sprostredkovateľov vlastne vytvoril tie básne. Sú to štvoriadkové básne, ktoré majú taký typický tvar, ktorému sa hovorí aj chajámovský. A je zaujímavé, že za života vlastne básnika ani jeden sám nezapisoval. Khayyama si vážili ako astronóma, ako fyzika, ako lekára, proste rôzne vedecké vedomosti ho dávali, akože skrz nich sa dostal na vysoký piedestál, ale až po jeho smrti začali jeho známi a kolegovia teda zbierať tie básne. A dnes podľa perských knihovníkov už ich je vyše 2000 pozbieraných, ale nikto na svete nevie povedať, ktorý z nich skutočne je dielom toho Khayyama a ktorý teda nejakí epigóni v jeho duchu napísali. Keď by ste ho čítali, tak uvidíte, že teda Khayyam je veľmi sugestívny a napríklad v Pozostalosti Horova našli také štvorveršie, ku ktorým nikto nenašiel predlohu.
Čiže jednoducho Horov začal písať chajánovským typom básni ako chaján, takže mimoriadne sugestívny a zaujímavý. Takže odporúčam, keď sa vám dostane do ruky, aby ste sa na to pozreli. Tuto je veľmi zaujímavá knižka, ktorý tiež je unikátom. Je to Murad Náme, ktorý napísal jeden z bosenských autorov. Pokiaľ ide o to, tak práve v celej tej knižnici je veľmi veľa autorov, ktorí pochádzali z Bosny, z rôznych Mostaru, Pruščaku a tak ďalej. Takže tento Derviš Paša El Mostari preložil perského básnika Binaiho, teda jeho dielo, a venoval to sultánovi Muradovi, pritom tam nejaké venovanie pridal akože vlastné, takže preto sa to volá Murad Náme. No a tu máme Mecmuaji Ilahiyat, sú to zbožné verše, vlastne ten názov tomu dal samotný Bašagič a obsahuje básne ľudových básnikov, dervišov, ktorí písali síce v srbochorvátskom jazyku, ale arabským písmom. Môžem povedať, že tu prítomný pán docent Galamboš urobil skvelé faksimile, ktoré sme mali vystavené pred 10 rokmi v Paríži. A bolo tam približne vyše 100 teda veľvyslancov, z ktorých mnohí teda pochádzali z arabských krajín a začali a pozerali sa a nerozumeli tomu, že teda čo to chce byť, lebo nevedeli, že nie arabské texty, nie také samohlásky majú tam dávať ako do arabských textov, ale mali dávať také, ktoré teda by sedeli v srbochorvátskych. No a ďalší rukopis, kvôli tomu som zaradila, lebo to je vlastne rukopis, ktorý sa týka územia Slovenska. Tento rukopis popisuje prechod tureckých vojsk z Turecka až do Čehrínu, čo je na Ukrajine. A celú tú ich cestu, vrátane teda prechod novými zámkami a tak ďalej, obsahuje ten rukopis, ktorého bohužiaľ sú preložené len snad 3 vety. A bola by som rada, keby sa našiel niekto, kto by teda to poctivo preloží. Proste je to z roku 1687 a potom teda keď došli a dobili ten Čehrín, tak potom vracali sa späť do tureckej Edirne, takže toto všetko, celá tá ich cesta je popísaná v tejto knihe. No, tak tu máme v poradí druhú tlač, ktorú vytlačili v islamských krajinách. Pokiaľ ide o tlači, tak v arabským písmom boli už v 16. storočí vytlačené nejaké texty v Taliansku, ale nie v islamských krajinách. Až istý Ibrahim Müteferrika, ktorý pochádzal zo strednej Európy a ktorého janičári zobrali, ktorý bol mimoriadne všestranný človek a jazykové výborne vybavený, založil v Istanbule tlačiareň a prvá tlač to bol slovník a toto je poradí druhá tlač, ktorá teda v islamských krajinách vyšla, takže sme veľmi radi, že máme to v zbierke. Veľmi vysoko sa ocenia tie mapy, ktorých je niekoľko v tej knihe a len o nich existuje literatúra na niekoľko ďalších kníh, že vlastne odkiaľ zobrali, kto ich mohol urobiť a tak ďalej. No a tuto mám poslednú ukážku.
Je to Kitáb Šahnameh, vlastne kniha kráľov, ktorý napísal Firdausi, ktorého považujú za perského národného básnika, hoci okolo vzniku tej knihy boli veľké problémy. On síce 30 rokov pracoval na tej knihe a mal od panovníka prísľub, že koľko bude mať riadkov tá kniha, toľko zlatých dostane. Takže epos má 60 000 riadkov, čiže mal dostať toho toľko, ale on dostal len malý mešec strieborných peňazí, tak strašne ho to urazilo, že v tom momente to rozdal 3 ľuďom, krčmárovi, holičovi a jednému proste človeku na ulici a odišiel domov do Túsu. Ale začal písať veľmi ostré pamflety voči tomu panovníkovi, ktorý nedodržal slovo. Až išlo to tak ďaleko, že panovník sa rozhodol, že radšej mu zaplatí, aby mal pokoj. Ale keď ťavy prichádzali z bránou Túsu, tak vtedy druhou bránou, teda so 60 000 zlatými, tak druhou bránou vyvážali básnika už na cintorín, takže nedožil sa toho, aby teda dostal satisfakciu. No tu sú niektoré knihy. Som spomínala, že samotný Bašagič napísal katalóg rukopisov. Neobsahuje všetkých, ale veľkej časti. Traja praskí profesori napísali výborný tlačený katalóg. Žijeme z toho dodnes, hoci už má vyše 50 rokov. A náš bývalý kolega, pán Molnár, urobil katalóg rukopisov. Okrem toho máme aj elektronickej podobe katalóg, ktorý je bohato zdobený obrázkami z jednotlivých rukopisov. Koncom augusta 1992 to boli tie posledné boje v Bosne. Srbi vlastne úplne zničili Národnú knižnicu. Približne 90% ich fondu padlo za obeť teda tej vojne. A potom teda UNESCO pátralo, že kde sa nachádzajú nejaké knižničné fondy z Bosny. Prišli aj na nás. Zhodou okolností vtedy bol tajomníkom UNESCO istý pán Kujundžič, ktorý pochádza z Bosny, takže mimoriadne mu na tom záležalo, aby teda zmapovali tie knižnice. Aj nás oslovili, dokonca oslovili istým spôsobom, takže či by sa nemohli aj vrátiť tie knihy. A nebol jediný, dokonca náš vtedajší veľvyslanec, ktorý ešte vtedy nebol v Sarajeve, naše veľvyslanectvo sídlil v Záhrebe a mal na starosti teda aj Bosnu. Dokonca aj on jednoducho slúbil, že prečo by sme to nevrátili. Tak na to sme mali len takú odpoveď, že v tomto prípade nešlo o vojnovú koresť, nikto to neukradol, medzi vlastníkom a nami vznikla dohoda. Dohoda bola perfektná, ako právnici hovoria, takže nie je o čom hovoriť, že teda by sa malo vrátiť, ale v podstate dali sme slovo UNESCO, že teda zdigitalizujeme kompletne celý fond rukopisov. Môžem povedať, že UNESCO teda nejak zvlášť finančne neprispievalo k tomu, ale aspoň toľko urobilo, že sprostredkovali nám človeka, ktorý poskytol program na spracovanie týchto rukopisov. Takže
Momentálne fond Bašagičových rukopisov sa nachádza v tom programe Pamäť sveta a aspoň toľko z toho máme, že teda nás, povedzme, že zadarmo propagujú v celom svete. Pokiaľ ide o recepciu teda toho fondu, tak samozrejme predovšetkým majú záujem vedci, ale rôzne skupiny. Napríklad tu vidíte skupiny diplomatov a to je len veľmi malá skupinka, lebo veľmi, veľmi často chodia k nám tie návštevy. Sú tu rôzne zaujímavé osobnosti, tu boli sa pozrieť, alebo kolektívy. Tuto sú napríklad niektorí vybraní prezidenti, ktorí sa prišli pozrieť na túto knižnicu. Ako viete určite o tom, bol tu generálny tajomník OSN Ban Ki-moon. Tuto máme ďalšie osobnosti a ešte tuto by som ukázala na tejto mape, kde všade už sme prezentovali v zahraničí túto knižnicu výstavou. Takže ako vidíte, od Korei po Španielsko, v niektorých krajinách v Španielsku to boli už 3 výstavy, v Teheráne tiež to už bolo 2-krát, v Sarajeve viackrát, takže je o to stále veľký záujem aj v zahraničí. Takže asi toľko. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pani doktorke Mesarošovej aj pracovnému kolektívu kabinetu rukopisov starých a vzácnych tlačí, kolegyňa pani Sibilovej a pani Vrtochovej. Boli to mimoriadne kvalitne pripravené prednášky a myslím, že by som možno nadviazala na záver prezentácie pani Mesarošovej, že naozaj na poli kultúrnej diplomácie sme vďaka Bašagičovej zbierke zastávkou pre mimoriadne významné štátne návštevy. A v tomto roku nás napríklad navštívil minister kultúry a vzdelávania Spojených arabských emirátov. Na budúci rok v máji máme pozvanie na pôdu UNESCO v Paríži. Vlastne naše zastupiteľstvo UNESCO na tom aktívne pracuje, aby sme mohli práve faksimile z majstrovskej dielne pána docenta Galamboša, ktorého som avizovala v úvode a ktorého srdečne vítam medzi nami, aby sme ich mohli vystaviť na takéto významnej pôde medzinárodnej a samozrejme je celý poradovník veľvyslanectiev a krajín v zahraničí, ktoré nás pozývajú vystavovať. Pri príležitosti z toho výročia Bašagičovej zbierky historických fondov Univerzity v Bratislave sme samozrejme mali snahu žiadať Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky o podporu, aby sme mohli navštíviť s touto výstavou čo najviac krajín. A sme preto veľmi radi, že sa nám práve podarila tá Bosna Hercegovina ako taký najvýpravnejší zahraničný počín, pretože to bola vlastne domovina, odkiaľ pán Bašagič ako zberateľ a odkiaľ tá zbierka pôvodne pochádzala. Takže stálo to, myslím, za to, že to padlo práve do tohto historického jubilejného roka. A tiež medzi nami vítam pani Javošovú, ktorá prišla s pánom docentom Galambošom zo Slovenského národného archívu a práve so Slovenským národným archívom máme vynikajúcu spoluprácu ako partnerskú s inštitúciou a plánujeme aj v budúcom roku ďalšie zaujímavé výstavy, takže sa teším, že prišli obidva kolegovia medzi nás. A možno by som ešte chcela vyzdvihnúť pána docenta jeho prácu, pretože bez jeho majstrovských rúk a umenia, ktoré vkladá do týchto faksimil, aby sme nemohli prezentovať našu inštitúciu v zahraničí. Originály sa nedajú vyvážať aj kvôli bezpečnostným rizikám a aj kvôli poistkám, ktoré sú vlastne nevyčísliteľné. Tie originály majú nevyčísliteľnú hodnotu a vlastne poisťovne ani nevedia nájsť spôsob, ako poistiť originál pri jeho vývoze tak, aby boli schopní tú náhradu, ktorá vlastne sa nedá nahradiť ani vo finančnej hodnote, ani inej mene. Keď
keby sa nebodaj niečo tomuto originálu stalo. Vlastne to rozhodnutie Bašagiča, že zveril zbierku do našej knižnice, tak vlastne to, o čom sníval, aby tá zbierka zostala v celku, aby bola v bezpečí, tak vďaka našej knižnici sa mu tento sen a tento cieľ splnil a verím, že aj pre ďalšie generácie sa nám podarí zachovať tento odkaz, pretože príkladne sa staráme o kultúrne dedičstvo svetového významu. Práve aj preto prišiel pán Ki-moon, generálny tajomník OSN, do našej knižnice pozrieť si ich zbierku fyzicky v origináloch, pretože je to jedinečný príklad také kultúrnej tolerancie aj úcty ku kultúrnemu dedičstvu, k umeniu, k literatúre iných krajín a iných národov a sme takým príkladom aj v celosvetovom kontexte. Myslím, že nás dávajú za príklad aj na pôde IFLA, Medzinárodnej federácie knižných asociácií, kde sme členom a kde momentálne zastupujem našu knižnicu v celosvetovom výbore IFLA. Takže naozaj takúto škálu významných návštev, ktoré ja často aj prezentujem pred členmi celosvetového výboru alebo pred kolegami z odborných sekcií, tak takúto škálu významných návštev nemajú v iných knižniciach. Sme v tomto naozaj bezkonkurenční a práve aj tým ukazujeme vyspelým krajinám vo svete, že keď chodia takéto významné návštevy do našej knižnice, že knižnice tým pádom naozaj sú oceňované ako významné inštitúcie pre spoločnosť aj pre nezávisle na tom, kde sa v ktorej krajine nachádzajú, takže sme takým svetlým príkladom aj pre zahraničných kolegov. Takže väčšinou sme na Slovensku skromní, takže v tomto smere nemusíme byť skromní, sme priam svetoví. Možno by som sa opýtala pána docenta Galamboša, či nám chce možno povedať pár slov k tomu, že ktoré faksimilo ho možno najviac potrápilo, alebo z ktorého mal najväčšiu radosť. Ak by ste chcel možno niekoľko vied povedať, ale iba ak by ste chcel, samozrejme nie je to povinné, alebo ak by kolegovia mali možno nejakú otázku na vás, ak by ste sa možno chcel vyjadriť na mikrofón, alebo radšej tak neformálne možno neskôr. Lebo naozaj to vaše dielo každý obdivuje, aj som spomínala, že v Iránskej národnej knižnici boli fascinovaní kvalitou vašich faksimile, tak možno taký nejaký osobný, možno osobné vyjadrenie, čo vám urobilo najväčšiu radosť, nech sa páči. Tak toto by bolo na veľký rozsah o tom hovoriť, pretože to je úplne iný svet, na ktorý sa treba pripraviť, keď si nevytvoríte dokonalý podklad, nevytvoríte podložku, papier, tak to je vlastne nesplniteľná úloha. A je to štúdium, keďže nie je to opakovateľné. Každý jeden exemplár je vlastne svojím spôsobom unikát vo všetkom, vo väzbe, v jej výzdobe, v samotnom materiáli toho korpusu, na ktorom je písaný ten text. Ten musí byť tak dokonalý, aby to pero klzalo, aby ten atrament proste mal hodnotu, trvanlivosť, aby to bola trvanlivosť, ktorá prečí všetky súčasné médiá, na ktoré sa zaznamenávajú cestou rôznych digitálnych pomôcok. Proste ten výsledok vlastne je dokonca v charaktere, že on chráni ten originál tým, že ten originál nie je možné vystavovať a to vystavovanie je častokrát proste obsahuje mnohé nebezpečenstva, ktoré môžu byť poškodenie, ukradnutie, proste nejaký zásah. A tým, že sa vlastne vytvorí faksimilia, ktorá má dlhú životnosť, tak vlastne originál môže byť chránený v trezore, v bezpečí a dá sa mu proste predĺžiť jeho životnosť. Tak ja by som to ukončil, lebo naozaj to je téma, ktorá je veľmi dlhá a nedá sa len tak jednoducho popísať. Urobiť dokonalý papier, urobiť zlato, ktoré je
nanášané takým spôsobom, že takmer by ste ho chceli uchopiť, že je plastické, že je tak dokonalou miniatúrou. Maľba na zlate má svoje špecifika. A preto ja by som sa chcel ešte raz narodiť, aby som mohol preniknúť do tejto technológie. Robím už viac ako 60 rokov v tejto praxi a stále si myslím, že som na začiatku, lebo čím dlhšie to robím, tým viac objavujem. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne pánovi docentovi za nádherné slova a možno neprezradím nič tajné, ale pripravujeme takú väčšiu výstavu vašich faksimile, všetkých, ktoré ste pre našu knižnicu vyrobil vo výstavnej sále na Michalskej na budúci rok, kde by sme chceli vzdať hold vašej umeleckej práci. Takže verím, že budeme úzko spolupracovať v príprave scenára tej výstavy a aj nejakých sprievodných podujatí, kde by ste možno mali viac priestoru, lebo je to naozaj veľmi, veľmi zložitá práca, veľmi majstrovská práca a zaslúži si veľké uznanie. Takže veľmi pekne ďakujem mene našej knižnice, pretože bez vás by sme nedokázali túto zbierku a naše historické fondy, pretože ste nám bol ochotný pripraviť faksimile aj z historických fondov mimo Bašagičovej zbierky, tak vďaka vám sa vieme podeliť o tú krásu a hodnotu aj v zahraničí a s významnými návštevami. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem.